Viete, odkiaľ sa berie teplo v radiátoroch? Jasné. Vážne? A odkiaľ? Naučilo nás to Teko. Teko? Čo je Teko? Košická tepláreň. Stavba prvej etapy Košickej teplárne sa začala v máji 1964 a prvé teplo dodala koncom roka 1967. Technologické vybavenie tvorili 2 párne a 2 horúcovodné kotly a 1 kondenzačno-odberový turbogenerátor. V súčasnosti patrí medzi veľkých odberateľov Steel Arena, Univerzitná nemocnica Luisa Pastera, Technická univerzita, Univerzita Pavla Jozefa Šafárika, Obchodné centrum Optima a Aupark. No najväčším odberateľom je 78 000 domácností. Košická tepláreň nezaspala na Vavrínoch. Investovala viac ako 150 miliónov eur do ekologizácie, modernizácie a optimalizácie svojich zariadení. Teko od septembra 2019 využíva nové plynové motory Rolls-Royce, ktoré nahradili staršie kotly na uhlie. Týmto sa spotrebuje o 50 000 tón uhlia menej. Narastla aj dodávka elektriny na 380 000 MWh. Investícia presiahla 35 miliónov eur. Modernizácia rozvodov tepla na sídlisku nad jazerom bola súčasťou komplexného programu. Vymenili zastarané technológie a vybudovali 14,5 km nových rozvodov. Realizovalo sa to od roku 2012 až do roku 2014. Používali sa moderné predizolované potrubia, ktoré sú odolné voči korózii. Nielen teplo dokážu naši teplári vyrobiť. Ešte v roku 2009 realizovali pilotný projekt v administratívnej budove teplárne. O čo išlo? Overovali technológiu výroby chladu pomocou absorpčných chladičov. Tie totiž spotrebujú len 5% elektrickej energie v porovnaní s elektrokompresorovými chladničkami. Teko plánuje širšie zavedenie tejto technológie do obchodných centier, nových rezidenčných projektov a administratívnych budov. Aj prepojenie geotermálneho zdroja Svinica-Ďurková a mestskej teplárne sa začne onedlho realizovať. Celkové množstvo dodaného tepla z geotermálnej energie do sústavy diaľkového vykurovania sa odhaduje na 174 GWh ročne. Tým sa zníži spotreba zemného plynu o zhruba 24 miliónov metrov kubických ročne a klesla by aj potreba uhlia v teplárni. Nájsť originálne zelené riešenie pre košickú tepláreň bolo pre nás veľmi náročné. Preto sme sa obratili na odborníkov, aby nás usmernili. Dospeli sme k záveru, že je nutné spracovať energeticko-ekonomické analýzy, inštalácie absorpčných chladičov, ďalej štúdiu uskutočniteľnosti s ohľadom na právne, ekonomické a technické hľadisko. V Košiciach sa stavia veľmi veľa rezidenčných budov. Tie potrebujú aj chladenie. Dá sa vytvoriť jeden systém, ktorý bude kúriť aj chladiť v týchto bytoch. Možnosťou pre tepláreň je kombinovať teplné čerpadlá s výmenníkovou stanicou. Tá bude zabezpečovať ohrev pitnej vody a zároveň pomáhať teplnému čerpadlu pri nízkych vonkajších teplotách.